Milí poslucháči, dnes vám ponúkam rozhovor s ďalšou významnou osobnosťou divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. S človekom, ktorý tomuto divadlu zostal verný až do dnešných dní. Diváci ho majú radi vďaka jeho zmyslu pre humor, ktorý vpečatil mnohým svojim divadelným postavám. A keďže sa aj on dožil v tomto roku svojho krásneho životného jubilea, bol som veľmi rád, že prijal moje pozvanie. Mojím dnešným hosťom je herec Vladimír Rohoň. Vládko Rohoň je mojím dnešným hosťom. Vládko, ja som veľmi rád, že si prijal pozvanie. Ahoj. Ahoj. No a budeme sa teda s tebou rozprávať o tvojom živote, o tvojej práci, o tvojich koníčkoch, možno aj o niečom, čo diváci a poslucháči v súvislosti s tebou nevedia, nepoznajú. Veľmi sa na to teším. Ale hneď na úvod by sme teda začali tým, čo ty tak hovoríš vo väčšine tých rozhovorov, keď sa ťa pýtajú ľudia, že keď si sa narodil, tak nikto nebol doma. Tak toto nám vysvetli. Áno, je to vlastne asi pravda, pretože ja som sa narodil nie v nemocnici, ale naozaj doma, na detinke, ktorá je asi 2,5 kilometra od Martina. A môj starší brat vždycky hovorí, že utekal po dedine a kričal: starka, mamu bolí brucho. A keď sa vrátili, tak už som bol na svete. Takže ja som sa narodil doma, rodičia bývali v takom prenajatom domku. Bohužiaľ už ten dom nestojí. Stojí na tom mieste nový, krásny, postavený dom, ale tá drevenica, v ktorej som sa ja narodil. Povedzme, kde to bolo? Bolo to v Dražkovciach pri Martine. No a teda spomínal si, že nikto nebol doma a maminka to odrodila teda sama? Žiadna nejaká pôrodná baba tam nebola? Nie, nie. Práve to je dnes tá doba, že oni vymysleli Ameriku a dnes chcú znovu zaviesť pôrodné babice, čo kedysi bolo zvykom normálne. Ale prečo nikto nebol doma? Pretože bol 1. máj. Všetci boli v meste na oslave, na sprievode. No a mama bola doma a teda priviedla na svet. Myslela, že dievčatko, ale keď sa lepšie pozreli, bol to chlapec. Koľký si bol v poradí? Ja som bol v poradí 3. dieťa a ešte potom mám jedného mladšieho brata. A všetci ešte žijú? Áno, áno. Takže super. Chvála Bohu. Spomínal si teda, že si sa narodil na 1. mája. Všetci veľmi dobre vieme, že na 1. mája čo sa robilo, kam sa chodilo. Je tento dátum pre teba nejaký taký magický? Pomohol ti v živote v niečom? Áno, áno, je aj magický, aj ma vie dosť nahnevať, keď presne takto, ako teraz ty si zareagoval trocha, že vieme, čo to bolo, ako to bolo, že to zneužili. Pretože keby si dnešní mladí ľudia preštudovali naozaj, ako vznikol 1. máj, čo to bolo, že to vzniklo v Chicagu a teda robotníci, ktorí štrajkovali a prišlo tam aj nejakej streľbe, myslím, a mŕtvy nejaký. Čiže bolo to na pamiatku amerických robotníkov. A potom to niekto ako vždy ukradol a privlastnil si. Ale ja som to myslel skôr z hľadiska toho, že v podstate chodilo sa do tých prvomájových sprievodov. Ty si mal v ten deň aj narodeniny, tak ako si napríklad oslavoval tie narodeniny? Išiel si najprv teda do sprievodu, však do sprievodu sa chodiť muselo a potom si oslavoval, alebo to išlo nie tak vzájomne od rána? No, bratia sa na mňa to zhnevali, pretože povedali mame, že prečo len mne robí tortu. A mama povedala, no preto, lebo vtedy nikto nemusí ísť do práce, sme doma. Mám na to čas. Ale my sme boli vôbec taká divná rodina, že ja som sa narodil, asi sa nám nechcelo chodiť do práce, pretože ja som sa narodil 1. mája, môj otec sa narodil na Štedrý deň a starý otec na Nový rok. Krásne. Takže vždycky sme mali sviatky. A... No tak vidíš, tak predsa len má to niečo do seba, tie magické dátumy v vašej rodine. Poďme teda k tomu detstvu. Aké si bol dieťa? Ako by si sa tak ohodnotil teraz s odstupom času? To je dosť taká pre mňa aj dobrá, aj smutná téma a ja vždycky hovorím, že keby sa dalo niečo zmeniť v osude, tak keby som mohol tých 5 nejakých rokov vymazať, tak by som bol so svojím životom úplne spokojný. Ale to bolo to proste tak detstvo, ja poviem prečo. Keď som mal 12 rokov, zomrel nám otec. Najstarší brat mal 17 rokov, druhý 15, ja 12 a najmladší brat bol v kočíku, ročné dieťa. Takže vlastne zrazu my traja starší bratia sme sa ocitli v takej úlohe náhradného otca. Mama mala 36 rokov, bola, ako sa vtedy hovorilo, domáca. Nechodila do práce a zrazu bolo treba proste sa postarať o rodinu. Bolo treba zohnať nejaké peniaze, niečo iné. A to boli pre mňa také smutné roky, že ja som sa vlastne nejak ani nevedel nájsť sám. Som sa hľadal. Tí starší bratia, s ktorými som chcel byť rovesník a teraz ich kamarátmi, tak tí mi dávali najavo tých kamaráti, že chlapec, ale máš o 5 rokov menej ako my, čo ti budeme, my už chceme chodiť za dievčatmi a ty tu na
si utri nos, chod na bok. Čiže hovorím, to je obdobie, o ktorom ja ako naň nerad spomínam. No dobre, tak poďme teda do toho veselšieho obdobia. Možno hľadať korene neskôr tvojho vzťahu k herectvu, k divadlu, už teda počas tvojho dospievania? Bol si taký zabávač napríklad v triede, alebo mal si rád humor, to, čím obesluješ teraz ľudí? Určite, že áno. A teda sa vrátim k tomu detstvu, aj keď teda ja som naozaj patril k tým deťom, ktoré mali alebo chceli mať kamarátov tých starších. Ja si pamätám napríklad takú vec, že mama do kina 2 koruny mi dala na lístok. Ale keď som chcel si kúpiť čokoládu, tak to proste bolo tabu, že teda na to nemáme. A ja som chodieval do kina rád a vedel som si, už nejak od malička som si vedel zapamätať, takže tí chlapci, čo boli starší a chceli ísť na rande a išli na rande s dievčatami, ale potrebovali doma povedať, o čom ten film bol. Tak oni za tú čokoládu proste, ja som im porozprával obsah celého filmu a tým som sa dostal do tej takej partie tých starších chlapcov. A keď je to teda tá otázka taká, že či to na mňa z rodiny, a tak áno, otec bol veľký ochotnický, on miloval divadlo, hrával ochotnický divadlo dokonca aj s mamou. A pamätám sa, že v Martine bývalo vždycky na Silvestra predstavenie, ktoré sa volalo Inventúra. A to bolo takým zábavným systémom urobené, teda taká prehliadka toho, čo sa v tom roku ako v divadle nacvičilo. A tí, ktorí mali vstupenky na to predstavenie, zostali proste na silvestrovskej zábave. V tom Martinskom divadle sa tancovalo. My sme bývali od divadla vzdušnou čiarou asi 400 metrov. Z jednej strany bol herecký dom, teda vojenský dom, kedy sa to volalo, kde teda boli moji aj spolužiaci, ale teda hlavne deti hercov, ako Emil Horvát, Mišovic, Romančík. S mojim bratom do triedy dokonca v lavice sedel režisér Národného divadla Ľubo Vajdička. Do školy s nami chodila Eva Mária Chalupová. Už vtedy sme volali, keď bolo záver školského roku, alebo tak ona recitovala. A to sa už vtedy ozvalo, že Ježiš Mária Chalupová. Chodíval teda aj do Martinského divadla, teda predpokladám. Tvoje také nejaké už prvé herecké vzory, na koho si tak spomínaš tohto divadla? Naozaj tam bola silná generácia a to Martinské divadlo vždy malo svoj cvenk? Martinské divadlo bolo silné v tom, že to vlastne bolo armádne divadlo. Tak keď si predstavíš Duklu Trenčín, hokejistov, alebo Duklu Jihlava, kde si chodili odkrútiť herci, teda hokejisti vojenčinu, tak do Martina sa chodilo na vojenčinu, pretože vtedy ešte neexistoval armádny súbor Vítané Jedleho, alebo ja proste takéto nejaké. Takže tam tá veľká plejada ľudí prešla tým Martinským divadlom a ja si pamätám, keď sa opravovalo Martinské divadlo, hrávalo sa v tom evanjelickom dome vedľa evanjelického kostola, bol taký kultúrny dom. A ja si pamätám na pána Kronera, ja som videl predstavenie Kubo, ja som videl predstavenie s Machatom Gelose Bechlebsky. Dokonca náš potom pozdejší kolega Štefán Kršňák hral v Martinskom divadle, bolo predstavenie Taras Bulba. Vtedy to bolo ako, že my sme chodili povinne zo školy aj do kina na určité vybrané filmy a hlavne aj teda na predstavenia do obedu do divadla. No a tým, že my sme sa aj hrávali teda spolu s týmito deťmi, hereckými deťmi, tak človek tak trocha nasaje tej, ktorý oni ma občas tak zavolali aj sa pozrieť do divadla, ale najväčší vplyv na mňa bol rozhlas, sobotnejšie, poobednejšie hry pre mládež a večerné, v každý štvrtok bola rozprávka, ktorú čítala teta Viera Balintová. A to bola krstná mama môjho spolužiaka Milana Straku, ktorý sa od malička bol tak zameraný na novinárstvo, na fotenie a neskôr sa stal riaditeľom časopisu Slovensko a zameriaval sa hlavne na Slovákov v zahraničí. Čiže napríklad, keď sú nejaké korene amerického herca, tak chcel s ním mať rozhovor. A jeho najväčším úlovkom bol Armstrong, keď sa rozprával s nimi, že kto bol na mesiaci, a teda sondoval tie korene, že tam by niekde niečo malo byť zo Slovenska. Ale nenašiel asi, že? Áno. Či našiel? Áno, našiel? Áno. A on prečo mal na mňa taký vplyv? Išli sme zo školy a zastavili sme sa pri výklade naše vojsko, kde boli knihy. Ja som sa tak zadíval na jednu krásnu červenú knihu a pravím, sake spiare.
On zostal, ako keby ho oblial niekto. Povedal, že s takým nimandom sa kamarátiť nebude. Doslova ma zdrapil za rukáv a dotrepal ma do knižnice. Vypísal za mňa prihlášku a vybral mi prvú knihu Dobrodružstva kapitána Korkorána a hovorí, až toto prečítaš, tak potom sa budeme znova hrať. Prečítal si? Určite, že áno. Prinútil ma teda k tomu, by sme sa, ja som prečítal všetky Verneovky, všetky Kúperky a proste to bolo, on ma naozaj doviedol k tomu, že som začal čítať. No dobré, a poďme teda ďalej k tomu divadlu. Ako sa teda vyviela tá tvoja cesta a kde si nejak tak už začal prvýkrát účinkovať? Alebo ako to začalo? Začalo to tým, že som sa dostal do súboru, folklórneho súboru Turiec. A ja som tak mal, ako som spomínal, že by som to obdobie, keď som sa hľadal, chcel radšej zahodiť. A tu zrazu sa mi to tak zdalo, že ja som zrazu jeden solista a tak, že mi to ide, že ľudia sa chodia dívať na mňa. A to sa mi veľmi páčilo. A Ivan Petrovický potreboval do jednej hry, neviem, či to bol Dobrodružstvo pri Obžinkoch alebo niečo také, potreboval sprievod. A zobral tento súbor do tej inscenácie. Ja som proste zrazu bol na javisku, zrazu sme hrali, tak no, tú atmosféru poznáš, to tak, ako ten divadelný smrad nasaješ a už sa ho nevieš zbaviť. Takže to ma dosť chytilo a začal som potom z toho súboru tanečného, som prešiel do amatérskeho súboru Strojár a hral som tam asi 4 alebo 5 hier sme tam urobili. A dokonca som v takej zaujímavej režii Igora Galandu hral Tartifa, kde hlavnú úlohu sme hrali traja ľudia. On to rozdelil tak, že podľa toho, aký je ten Tartif, raz chce byť vtieravý, raz zamilovaný. Tak vždycky tú pasáž určitú hral iný človek. A ty si hral akú pasáž? Ja som hral toho špeha takého, čo vždycky otvorí na knižnici okienko a všetko tak počúva a lichotí. To ma dosť chytilo. No a potom som narukoval na vojenčinu a to divadlo ma držalo a chcel som. A tak som ako vojak chodil sa pozerať do jeho českého divadla tak na predstavenia. Čiže dostal si sa do Českých Budejovíc už teda? Áno, narukoval som ako 18-ročný do Českých Budejovíc. A to, no, viac ako pol roka. To bola prísna vojna, naozaj prísna vojna. Ale potom rok a pol som povedal, že nie každý si zaslúži, aby mal takú vojnu ako ja. Ja som sa dostal naozaj von. Chodil som sa dívať na predstavenia. Zistil som, že je tam vynikajúci súbor amatérsky. Divadlo pre 111 sa volali. A mne sa to strašne páčilo, ako proste, aký druh predstavení hrajú. A vtedy to bola taká doba, ktorá bola prajná vzniku nových divadiel. Robili sa tie malé javiskové formy a tak. A toto divadlo malo ambíciu stať sa profesionálnou scénou. Ja som tak, ako sa na to díval, že dobre, pekne, andím im a dostal som sa na predstavenie do Českého Krumlova. Jeho České divadlo hráva celé leto. To je taká akože ich letná scéna. Otáčajúce sa hľadisko. Kapacita asi vyše 600 ľudí tam sedelo na tej tribúne. Hralo sa v parku dookola. Tribúna sa s tými divákmi, mesto prestavby, teda sa tribúna otočí na iný smer. Keď má prísť herec na koni, príde na koni. Keď má prísť na motorke, príde na motorke. No tak to bolo pre mňa úplne také. A to som si vedel, keby som ja raz bol herec a keby to by bolo také moje. To sa mi strašne páčilo. A dosť ma to chytilo. No a potom teda išla cesta ako? Ďalej k tomu divadlu. No, skončila vojenčina. Ja som mal tam kamarátku na vojenčine, ktorá ma vlastne do toho Českého Krumla povedala, toto by si mal, keď sa o to zaujímaš, toto by si mal vidieť. Boli sme spolu na tom predstavení sa pozrieť a ona mi tak drgla a hovorí, a teraz počúvaj. Bez mikrofónu, vtedy neboli mikroporty, ale teraz zrazu sa ozval hlas s krásnou farbou hlasu a to. A hovorí, a potom ti toho pána ukážem, keď pôjdeme domov. Chlap také tintítko tenké, ale s hlasom obrovským. A to bola prvá hra, ktorú som tam videl a bolo to Nápoj lásky. Takže to som zostal taký, že Pane Bože, to je hlas a to tak. A to divadlo, hovorím, ako som si povedal, to ma tak chytilo. No a potom, keď skončil som vojenskú službu, prišiel som nazad do Martina a už teda to naočkovanie tým divadlom ma dosť držalo. A tak som sa prihlásil na
príjmacie skúšky na Vysokú školu muzických umení. No ale tak ako to už vo živote býva, chceš, ale nie je ti dopriané, takže toto skončilo. Nedostal som sa na vysokú školu a tak som si povedal, že Pane Bože, však ale ja by som mohol, keď tam v tých Budeviciach bolo také dobré divadlo, mám tam priateľku a tak, tak prakticky 2 roky my sme sa s manželkou, teraz už je moja manželka ona, takže aj navštevovali, aj chodievali sme a písali sme si. A tak sa stalo, že 2 roky po vojenčine som sa do tých Českých Budovíc vrátil a prihlásil som sa do tohoto súboru divadla pre 111. No a tam som dostal jednu takú hru, no, politická hra, ktorú som nechcel robiť, nechcel som to hrať. Stala sa taká vec, že teda sa muselo urobiť preobsadenie z politických dôvodov a tak ďalej a tak ďalej. A hral som po slovensky a to bolo v dobe, keď Dubček bol ako na jedna z najvýznamnejších osobností a Husák ho odstavil. A ja som v hre Hamlet 4. alebo Cirkus Elzinor, paródia na Hamleta, hral toho bratovraha po slovensky. Takže keď som na javisku povedal prvú vetu smrť nášho neopakovateľného v pánu zosnulého brata je v čerstvej pamäti nás všetkých a budeme kraľovať. No, tak to ako keby bola vybuchla bomba, to ľudia to brali ako samozrejme na politickú tému, ako provokáciu. Cez prestávku prišli 2 policajti a hru nám zakázali. Potom sa odohralo ešte jedno predstavenie, ktoré si oni objednali. A v divadle pre 111, kde je doslova 111 stoličiek, bolo viac ako 200 ľudí. Polovička z toho boli policajti a prišli si pozrieť, čo to vlastne robili. No a to bol taký ten štartér pre mňa, že zrazu vedeli, že nejaký Vlado Rohoň niečo bude o Budejoviciach hrá. Prišli sa pozrieť chlapci z profesionálneho divadla a pozvali ma na spoluprácu. A tak som prvý raz hral v Očeskom divadle. Paradoxne mňa, ktorého nezobrali na Vysokú školu muzických umení kvôli spevu, tak som dostal veľkú postavu v opere. No vidíš, tak to sú tie paradoxy života. Roky teda išli ďalej a tiež takým zvláštnou zhodou okolností si sa potom ocitol naspäť na Slovensku. Tak poďme do roku 1974, predpokladám. Ako sa stalo to, že z tých Čiech si prišiel na Slovensku a konkrétne k nám dozvolená? Juhočeské divadlo malo družbu, veľmi plodnú družbu so Zvolenským divadlom. A Zvolenské divadlo prišlo na hosťovanie. To bolo tak, že každé 2 roky sa robila tá výmena. Jeden rok prišli Budejovičáci hrať do Zvolena, druhý rok prišiel Zvolen hrať do Budejovic. Odohrali na zájazdoch nejaké predstavenia a vždycky bol ten jeden taký večer tej družby, toho kamarátstva. Dokonca sa vymieniali ako postavy. Pán Mojžiš napríklad hosťoval tam My Fair Lady. Sem chodila pani, myslím, že Krpálková alebo Papírková, neviem hrať. No a tak ja som sedel v klube, oni boli tam, sme sa rozprávali po slovensky, hovorili sme o divadle a doslova ešte musím spomenúť, dokonca to mám podpísané, bol Julo Satinský tam hrať predstavenie s Lasicom a bol sa pozrieť tiež. Aj sa mi tam podpísal potom. No a slovo dalo slovo, bola debata a oni, že či nechcem nastúpiť do Zvolenského divadla. A hovorím, no prečo by som šiel, čo tam, no, nám chýba 8 hercov, odišlo z divadla 8 hercov, bola taká veľká diera v hereckom obsadení. A hovorím, no a čo vy mne môžete vo Zvolene ponúknuť? No a pán Lakota, ktorý bol vtedy šéfom, mi povedal, byt. Byt? Ja som býval u svokrovcov, už som mal 2-ročného syna. A hovorím, no a kedy mi môžete dať byt? Zajtra. No a tak vlastne dá sa povedať, že byt rozhodol o tom, že som sa z Českých Budejovíc rozhodol prísť na konkurs do Zvolena. Uspel som na konkurze. A vedel si teda niečo bližšie o Zvolenskom divadle, alebo o Zvolene, že čo sa tu hráva, akí sú tu herci? Cez Zvolen som prešiel jedinýkrát v živote, keď sme išli do Jugoslávie so súborom Martina. Takže ja som absolútne nevedel, kam idem, do akého mesta, do akého súboru. Ale bolo to, že teda dostanem byt a dostal ponuku do angažmana stály herecký úväzok, tak som to prijal. Ako ťa prijali kolegovia? No, kolegovia, no, hlavne z toho večera, možno, že sme tam boli, si ma niektorí pamätali, niektorí nie. Prijal ma najmä pre mňa vtedy, ako aj dodnes, najlepší človek divadla, Ondrej Mojžiš, ktorý ma zavolal k sebe do rodiny, predstavil ma svojej manželke, svojim deťom, pozval ma na chatu k nemu. No a
Bolo to veľmi, veľmi dobré obdobie, teda myslím si, že aj ten súbor bol vtedy v veľmi dobrom zložení, pretože tým, že odtiaľ to odišlo 8 ľudí, bol to taký dosť veľký protest, takže odišla tá ako by som povedal, grupa alebo partia, ktorí robili proste roztržky nejak v tom súbore. Tak zrazu to bolo čistý, krásny, nový príjem. Pamätáš si svoju prvú rolu? Áno. To bolo tak, že som nastúpil v pondelok, teda sezóna začala v pondelok a vo štvrtok som hral predstavenie. Dostali sme knihy, museli sme sa to naučiť. A bol to Záskok v hre Zurabája, Záhradník. Druhý deň, naraz sme hneď dve hry oprašovali, druhý deň sa hral Antonia Vojna, ale naštudovaním, ktorá bola u mňa ako prvá naštudovaná normálne, bol Starec. A režiroval to pán Rachlin z Družobného Tulského divadla. O tebe známe, že ťa väčšinou teda diváci vnímajú ako komediálneho herca. Bolo to tak vždy, že ťa hneď začali obsadzovať do takýchto postav, alebo to nejak prišlo neskôr s časom? Ako ťa vnímali režiséri? No, myslím si, že to bolo ešte z tých Budejovic, kde som teda ako sa dostával do takýchto rolí komediálnych, pretože ja som to mal veľmi rád. A keď som, to som nespomenul, že som si robil v tých Českých Budejovicách ešte taký dvojročný kurz, že, ktorý viedlo divadlo, potrebovali si doplniť tiež ako súbor. A učili nás vtedy čerství absolventi vysokej školy. A medzi nimi bola Eliška a vtedy Havránková, dnes Balcerová, Jana Švandová a tak. A to boli absolventi Brnenského divadla. A zariadili, že my sme chodili ako do Brna na Janáčkovú akadémiu sa pozrieť, ako sa vyučuje. A takže behom tých dvoch rokov som kadečo teda videl. A keď som bol obsadený do nejakej roli a priniesol som nejaký vtip alebo fórik, tak oni si to veľmi dobre všimli a nechali mi ten priestor. A to sa prenieslo so mnou až sem, že ja som bol taký rád improvizátor. Radšej diváku teda bavíš, alebo im ponúkaš možnosť zamyslieť sa? No, to je to, čo milujem. To je, keď ja milujem hry, v ktorých, keď to buráca v hľadisku, keď sa ľudia smejú a príde ti veta, na ktorú sa tešíš a čakáš na to a zrazu ty jednou vetou vieš uťať. A diváci sa zamyslia, Pane Bože, na čím sa smejeme. Takže niečo aj, teda áno, aj taká tragikomická časť. Povedz nám, Vlado, aká bola atmosféra pre divadlo vtedy a dnes? Už to môžeš tak porovnávať. Mení sa ten divák, mení sa tá atmosféra vzťah k divadlu podľa teba za tie roky? Určite áno. My sme, jednak Zvolenské divadlo bolo zájazdové divadlo. Chodili sme po celom strednom Slovensku aj ďalej. A bavilo ma hlavne to, že sme, nebolo jedno, že hráme v Tisovci alebo v Hnúšti, ale dostali sme sa do miest, kde je profesionálne divadlo a kde si divák mohol porovnávať. Že teda naše Košické divadlo hrá takto, prišiel Zvolen hrá tak, Martin Nitra. Takže to bolo také dobré. A určite sa zmenilo to, pretože diváci chodili do divadla veľmi radi. Nemôžeme si klamať, bolo to obdobie, keď politická situácia bola, aká bola. A diváci si veľmi dobre vedeli nájsť medzi riadkami, na čom sa majú smiať, čo im chceme povedať. Ale hlavne neboli vulgarizmy. Dnes sa robí ďaleko lacnejšie divadlo, populistické, ako tak obchádzať divákovi do nohavíc. No. Za svoju hereckú kariéru, aspoň ako som sa dočítal, si stvárnil okolo 140 postáv. Väčšinou teda ako herci hovoria, že každé je to dieťa, nedá sa povedať, ktoré je obľúbené naj, ale pýtal som sa to aj Zlatky Gilovi, pýtam sa to aj teba predsa, ale nemáš nejakú tú najpostavu, ktorá ti ide celým životom a nevieš ju dostať z hlavy? No, nie 140, ja som si to písal. No tak daj, ak je to, no poď. 153. No, tak dobre, výborne, 13 viac. 153 a nedá sa tak nejak povedať, že najobľúbenejšie. Samozrejme, že sú hry, na ktoré si rád spomínam. A zaujímavosť je, keď tú hru hráš dvakrát, že teda keď som prišiel do divadla, hrali sme Inkognito, ja som robil toho Jelenfiho, toho mladíka. A keď sa po 30 rokoch znova hralo Inkognito, tak už som robil otca Jelenfimu. A myslím si, že toho Jelenfiho mladého som robil ďaleko lepšie ako toho otca. No a potom z toho, čo si sa spýtal, no asi teda ten šofér Slečný Daisy,
ktorý mi priniesol ako aj takú zmenu trocha, myslím si, do môjho hereckého diania, bola hra, ktorá veľmi, veľmi mienu to, že sme ju museli prerušiť pre jednak zdravotný stav kolegyne. Však to nakoniec vieš, hral si tam so mnou? Áno, áno, istý čas som tam bol vlastne s vami dokonca, pokiaľ sa to hralo. Áno, bolo to, myslím si, že veľmi také dobré obdobie na tvorbu, pretože nemali sme na to veľa času. Prakticky sme tú hru nacvičili za 22 dní, to si presne pamätám. Ale že pán režisér chcel niečo, ale nechal nás. Ak sa díval a povedal, toto tam nepotrebujem, ale toto je dobre, to nechaj. Tu je moja ďalšia otázka, prepáčte, skočím do reči, že akých teda režisérov máš radšej? Čo ťa vedú, alebo dajú voľnú ruku? Ja mám radšej, keď ti dajú voľnú ruku, ale hlavne, keď im je jasné všetkým v tom súbore, že o čo nám ide. Čiže ten režisér musí mať jasno a potom samozrejme tým pádom máte aj vy herci. Ja hovorím, že dnes je veľká chyba to, že sa režiséri ponáhľajú na javisko. My, však je známe, hra sa nacvičuje tých 6 týždňov, my sme vždy povinne museli teda byť všetci na čítačkách a tie čítačky trvali 2 týždne. A keď pán režisér vysvetľoval a povedal, vidíš, a teraz počúvaj, teraz hovoria o tebe. Prídeš na javisko až o 10 strán, ale teraz sa rozpráva o tebe. Čiže vedelo sa proste, bolo to vysvetlené, kto čo bude hrať. A potom si mohol priniesť vlastný nápad, vlastnú predstavu o tom, ten režisér to vlastne zlepil. 153 postáv je naozaj dosť. A ešte teda v jednom divadle. Nikdy si nemal nejakú chuť odísť, že ťa to tu napríklad prestalo baviť a chcel si odísť do nejakého iného mesta, iného divadla? Nie. Nie, nebolo to... Keď som sa rozhodoval, že teda či prídem do tohoto zvolená, a s manželkou sme však samozrejme o tom rozprávali, a napovedala, áno, dobre, pôjdem s tebou. Ale nikdy nepovedz, že toho ľutuješ, že si tam išiel. A ja som prakticky si naplnil tú svoju túžbu, že ja som prakticky strojár, v Martine sa nič iného robiť nedalo. A ja som sa v tom nenašiel, v tom chladnom kove. Ja to vždycky hovorím, že som si s ním nevedel potýkať. Nešlo mi to, to bola vec, ktorá mňa mučila, ktorá ma deprimovala strašne. A keďže som si našiel niečo, zamestnanie, ktoré ma uspokojovalo, bavilo, tak som sa snažil, aby som sa mohol v tom divadle udržať, aby som nedopadol tak, pretože bolo, že dostali výpovede rôzni kolegovia, že už s vami nepočítame, tak som sa musel držať a drieť, aby som sa tu udržal. A chvála Bohu, 48 rokov. Myslím si, že aj diváci to teda ocenili a vždycky, keď ja niekde napríklad som, tak sa pýtajú práve na vás, že kto ešte tam z tých starších hercov, starších bardov hráva, tak ja poviem vždycky vaše mena Štefan Šafárik, Vladoroho, ja už sa už tam spomínať a tak ďalej, čo videli, takže je to fajn. Vladko, poďme teda ešte aj k tým hereckým postavám, filmy, inscenácie. Na čo si tak najradšej spomínaš? Lebo aj tie máš na svojom konte. Bolo pekné, že keď chodil pán režisér Katuša alebo Igor Ciel, prišli k nám režirovať, vždy doniesli nejaký scenár a obsadili zvolenských hercov do nejakých inscenácií, do nejakých postav. No tak pre mňa to bolo úplne niečo nové. Ja som v živote predtým nerobil v televízii. Nemal som zo školy nejakú prax, ako ostatní kolegovia, že mohli. Čiže som sa tiež poctivo učil. Dával som si na zem kamienky, aby vedel som presne, kde mám zastať, aby som nepokazil ostrosť obrazu a tak. Na Stifilon samozrejme, že krásna práca bola na seriáli Alžbetín dvor. Ale predtým napríklad Louis Pasteur, ktorý sa nie až tak nevysielal tak často, ale bolo to vidieť pána Michailiho hrať, ako to on robil, ako to proste bol zážitok a hlavne teda velikánska škola. Sedieť a pozerať sa na pána Buckého, ako hrá, takže to sú filmy, ktoré naozaj, ako na to neviem zabudnúť. Ďalej si ťa mnohí diváci môžu pamätať a zažil som to aj ja s tebou, ako sme chodívali spoločne aj s Mikim Onufrákom ešte, bývalým kolegom, ktorý už žiaľ nie je medzi nami, do kúpeľov robiť estrady. To je tiež taká tvoja časť hereckého života. Ako si sa k tomu dostal? Ako si spomínaš na toto obdobie života? Znova sa vraciam k Českým Budejoviciam. Keď som bol v Českých Budejoviciach, tak ja som bol vlastne ako platený za predstavenie. Si zoberieš, ja som robil normálne v strojárskom podniku, v motore. A k tomu som chodil do divadla, do jedného, do druhého. V tom jednom bolo
zadarmo, aby o Českom divadle ja som mal honorár až 100 korún za predstavenie. A keď som na Zámockých, teda na Vozvolenie sú Zámocké hry, tam je to Otáčavé hľadisko, odohral 20 predstavení za mesiac, tak to bolo 2000 korún. A plus k tomu svoj plat. A teraz som nastúpil do Zvolenského divadla a tu som dostal 1500 hrubého. Tak ja som sedel na okne a vyzeral som každú sobotu, nedeľu, či príde auto pre mňa a chodil som vykladať vagóny do Brezín, aby som si privyrobil niečo. No a teraz, keď prišla tá, že som mohol robiť estrády, no to zase boli peniaze navyše cez slov koncert. Takže, no a Miťo Onufrák, ako si ho spomenul, bol môj sused. Bývali sme, o jedno poschodie som býval vyššie ako on. Čiže sme sa dosť stretávali a rozprávali. No a zistili sme, že máme rovnaký náhľad na život, na politiku, na humor. A tak sme začali, Miťo napísal, dal mi to prečítať. Ja som povedal, že toto by sa dalo takto, toto, takto. No a vznikla spolupráca, ktorá trvala krásne roky. Však tie reči sa hovoria, tak sme to nazvali. Mm-hmm. Reči sa hovoria jedna, reči sa hovoria dva. Potom boli gagy slovenské. Sága gagu slovenského, tak. No a s tým sme dohromady, keď to spočítam, asi tak 2000 krát sme vystupovali v kúpeľoch, v rôznych kultúrnych domoch. Čiže to bol taký druhý život divadelný. Spomínali sme tu už šoféra slečny Daisy a ja teda pripomeniem, že si získal teda mnohé tie ocenenia. V roku 2006 teda získal cenu Josefa Kronera práve za toto predstavenie, za postavu Hawka Colburna. V roku 2009 to bola prémia Literárneho fondu za postavu Ila v hre Návšteva starej dámy. Rok 2012 cena Litfondu za stvárnenie postavy doktora Valentka v hre Lekárske tajomstvo. 2017 opäť cena Literárneho fondu za stvárnenie postavy Kazimíra Kanta v inscenácii Iluzionisti. No a posledná cena, ocenenie Kvet kultúry a umenia za dlhodobé výsledky v oblasti umenia a záujmu o umeleckej činnosti. Čo pre teba teda znamenajú tieto herecké ocenenia? Ktoré je také tvoje naj a čo je podľa teba také najocenenie pre herca? Najocenenie pre herca je divák. Určite, že potlesk diváka, alebo to, že až sa človek hanbí, keď ťa... Chlap by mal pozdraviť ženu. A keď ťa zdravia ženy na ulici a ty nevieš, kto to je, ale je to diváčka. A keď sa ti to stane v cudzom meste, na dovolenke, alebo tak, že je, poznáme vás a tak. Takže je to také pohľadenie po duši. No a tá cena Josefa Kronera, no tak samozrejme, že tie Litfondy, ktoré si spomínal, ešte pred nimi bol jeden za rozprávku, to som dostal spolu aj so Štefanom Šafárikom za Čiernu kráľovnu. A to je, povedzme normálne, je to finančná odmena. A cena Josefa Kronera nie je finančná, tam nie je ani cent, ale je jedna jediná pre jedného herca za celý rok. A tých Litfondov je každý rok 20 udelia alebo 30 hercom. Ale toto je také, že bol som prakticky, keď som si to spočítal, šiestý v republike, ktorý to dostal. Tak, no, klamal by som, keby som povedal, že ma to neteší. Mám ju vystavenú a veľmi, veľmi si to ako vážim. No a poďme teraz k tým nejakým veselším zážitkom z divadla Historky. To herci majú radi, keď môžu niečo pospomínať. Takže ak máš nejakú takú obľúbenú, kľudne teraz ju spomeňme. Historku, vieš, to mňa hnevá, tieto otázky vždycky, že niečo... Že zapnúť hneď, nie? A nájsť niečo? Niečo vtipné a tak. A vždycky, väčšinou, keď som to počúval od kolegov, tak vždycky to bolo na filmovačke, keď sme si vypili a tak. A to mi sa proste ako nepáči hovoriť, že je niečo vtipné na tom, že niekto zaspal, alebo teda, že urobil nejakú hlúposť kvôli alkoholu. To nie. Ale vtipné môže byť pre kolegu, aj pre herca, aj pre diváka, ak sa vieš vykrútiť z niečoho, čo sa ti na tom javisku stane. No a stane sa ti hlavne to, že začneš zabúdať text. A prvé, čo herec začne zabúdať, sú mená. Pretože Jano, Fero, Jožo, to je bežná vec, ale hráš taliansku hru a keď on sa volá Trakanino, ten sa volá Maciano, alebo ja neviem ako, čiže ti to niekedy nevie prísť na rozum. A spomínam si veľmi pekne, keď sme hrali Kupec Benátsky. A ja som tam mal taký, som hral Antónia a mal som tam taký text. Som ako chorý baran v stáde. Najslabší plod vždy prvý odpadne od stromu. A tak i ja. A mám povedať, ty Basánio musíš zostať žiť a napísať mi na hrob epitaf.
A Bassanio, chlapec o hlavu väčší ako ja, stal za mnou a tak objímal od chrbta. A ako ja hovorím, a ty, Antonio, musíš zostať žiť. A on mi tak do ucha zašepkal, ale ty si, Antonio, ty somár. Teraz hraj ďalej. Nevieš, ako sa z toho vykrúti. Druhá vec, taká sa mi stala, keď sme hrali v Prekliatého básnika. A ja som mesto, môj synovec povedal, môj snú, a hral som toho kňaza, môj snúbenec mi slúbil, že sa vráti. To sú také veci, ktoré... A pozorný divák to samozrejme zaregistruje a potom spomína na to a pripomenie. Vládko, poďme teraz od toho divadla, od tých divadelných vecí do toho súkromia. Ako najradšej napríklad oddychuješ, a keď máš teda voľno divadelné prázdniny, keď nemusíš hrať večer, čo je pre teba tak najväčší relax? Treba počkať do leta, do jesene a vtedy, keď rastú huby. No a minulý rok som nenašiel ani kuriatko, ale teda ja hovorím, že si chodím do lesa vyprať dušu. Je to pre mňa taká spomienka na to detstvo, keď som chcel ísť na lesnícku školu. Tam som sa nedostal z tých rôznych príčin, teda že na to nebolo. Takže pre mňa ten les je taký, že mňa to tam láka. Chodím si, ako som povedal, vyprať dušu, nájsť proste nové myšlienky, zabudnúť na to. Ja tomu hovorím, že vtedy, keď sa díváš do toho lístia alebo do toho hýličia a je ti jedno, že či by ti zavreli manželku do väzenia alebo do blázinca, alebo ti syna zastrelili, tak si sústredení na to, že hľadáš tie huby. No a vtedy, keby za mnou niekto urobil bu, tak pustím do gati. Tak vypnutý. No ale potom som sa prakticky s tým, cez ten les dostal až teda k spolupráci s podnikom Štátne lesy Slovenskej republiky. A to bolo tak, že pán Mičovský, ktorý bol aj ministrom teraz nedávno ešte, robil také reklamné filmy pre podnik Štátne lesy. A vždycky ten jeden film trval asi 12 minút a bol venovaný určitému stromu. Teda robila sa lipa, robila sa, ja neviem, javor a tak. A robil to s ním pán Nižňanský. A keď sa pán Nižňanský stal riaditeľom Slovenskej televízie, tak nemohol ako redaktor ďalej robiť, pretože tam by bol nejak stred záujmu. A on si vybral na tie ďalšie diely mňa. Takže s ním som robil asi 6 tých dielov a dostal som sa na také miesta v republike, chránené územia, kam by som sa v živote nedostal. A tak ma to vcuclo nejak nazad, tá láska k tomu lesu, k tej prírode, že som potom vždycky druhú júlovú sobotu sa v Čiernom Balogu vo Vidrovskej doline koná také podujatie Deň stromu. A toho roku bol 20. ročník a ja som z tých 20. ročníkov tam asi 16 krát účinkoval. Vždy mi napísal nejakú postavu z dejín lesníctva. Ja som vždycky tú postavu tam ako prezentoval, stvárnil a už som tam tak, ja sa hovorím, že už len DKP mi vytetovať Štátne lesy. Mám pocit, že som tam asi ja bol asi raz. Sme spolu hrali tam niečo tiež, takže mám tú skúsenosť s tebou. No poďme k ďalším veciam. Napríklad herci radi varia. Rád varíš? Alebo len keď musíš? Bolo obdobie, keď som varil guláš pre celé divadlo. To som sa akurát chcel spýtať, lebo ty si varil tie guláše, takže či je to len guláš, alebo aj niečo iné? Ale áno, áno. Ja som nevedel variť predtým, ale na vojenčine som v druhom roku robil staršinu. A staršina mal za povinnosť aj teda zháňať materiál do kuchyne, keď sme išli na cvičenie, na výcvik, a aj niekedy teda variť. A tak bol taký experiment, kde som sa pokúsil pre tých mojich spolubojovníkov niečo uklochniť, čo bolo, a zrazu som zistil, že teda viem experimentovať, že viem niečo si dochutiť inak, bez receptu. A tak ma to troška chytilo. A potom doma, keď už deti chceli jesť, tak povedali maminka, ale toto nech navarí ocko, lebo to je lepšie. Mm-hmm. Čiže u nás sú tak rozdelené veci, že napríklad kapusnicu vianočnú, to si samozrejme robím sám. Guláš, do toho sa manželka ani nepúšťa. Čo nesmie chýbať v dobrom guláši podľa teba? No, podľa mňa tam nesmie chýbať hlavne lyžica. No tak pokiaľ je dobrý. Áno, nemám také rád, také, že keď sa vylieva lečo do gulášu, alebo nie to. Hlavne teda, keď varíš guláš, musíš mať základ cibuľu. Uh-huh. Veľa cibuľa a trpezlivo ju rozpustiť. Zažil som aj to, keď sme robili to s Banskou Bystricou takú súťaž trošička, že kto navarí lepší guláš, či opera, alebo činohra. A keď som videl, ako ten pán zahustil ten guláš, kotol gulášu tým, že roztrhal jeden celý chlieb na kúsky malé a týmto zahustil, tak ten guláš za 2 hodiny bol kyslý absolútne a mohli ho vyliať. Uh-huh.
No ale potom sú také veci, že ja napríklad Čínu to robím u nás, ja to manželka, ani sa do toho neprichytí. Kde si sa to naučil? Alebo ako, máš nejaký taký bok? Všetko máš k tomu, tie ingrediencie? Nie, nie, nie. Nie. To je zase tak, že ja si hovorím, že varím slovenskú Čínu. Musí tam byť paprika, korenie. Ale vzniklo to tak, že som čítal taký článoček jeden a tam bolo proste, že karfiol sa dá, však ten karfiol sa dá použiť ako meso. Ja som podľa receptu potom čínskeho mesto mesa použil karfiol. Bolo to vynikajúce a robím to dodnes. Keď sme pri jedle, tak poďme na takúto tému. Víno, pivo alebo tvrdé? Ako hovoril jeden herec z Túry, keď bol u mňa, tak som mu ponúkol, vrajem, tak toto je taký, že aby si vedel, že to je národná taká pálenka, to sa volá rožovka u nás. No toto je slivovica, tiež také národné, pivo máme tu z Banskej Bystrice, Urpín, alebo chceš víno? A hovorím, dá, i vodu. Takže všetko, ale určite, že áno, že to pivo nejak proste u mňa prevláda. A zistil som, že čím to vlastne je. Ja som si nedovolil naozaj, nikdy som si nedovolil prísť pred predstavením za tých 48 rokov, že by som si vypil. Niektorí kolegovia to mali a nie, teda že idem. Ale tým, že ja ani vodu nepijem cez pred predstavením, a to je vlastne taká dehydrácia absolútne, že skončí predstavenie a tie bunky sa zapoja a povie si, že ja teraz si dá také orosené pivo. Takže som si to tak naučila večer. To mám to rád, mám to ako relax. Ja viem ešte o tebe, že ty máš vzťah aj k vínu, respektíve chodil si aj pomáhať, dorábať víno. Tak čo ty a víno? No dorábať víno som chodil kamarátovi, ktorý kúpil vinohrad v Rikinčiciach v dezolátnom stave po skrachovaní družstva. Takže som sa naučil od základu, ako sa naťahujú droty, vyrovnávať stĺpiky, orezávať, vytrhávať zálistky a všetko možné, až teda o pooberanie toho hrozna a koštovanie burčáku. Ale tie chuťové bunky sa ti časom zmenia a hovorím, vínko okoštujem dobre, ale poďakujem a nie som typ, že by som vydržal celý večer sa baviť pri víne. Ja sa ešte vrátim k tvojej manželke Jiške, ktorú aj takto pozdravuje na diaľku. Vy ste istý čas života robili teda spolu v našom divadle. Mnohí diváci, ktorí chodili do divadla, si upamätajú, pretože predávala lístky na divadelné predstavenia. A pýtal som sa to aj Zlatky Gilovej, pýtam sa to aj teba. Je lepšie pre herca alebo pre umelca, keď má vedľa seba človeka, ktorý je, dajme tomu, toho istého rázenia, alebo teda robia spolu v tej jednej práci, alebo je lepšie, keď to je niekto úplne z iného fachu? Z začiatku ti môžem povedať, že dokonca mi robila manželka, keď som sa učil doma takého sparring partnera, že mi nahazovala texty, čítala. A potom som si to nejak zakázal sám a zakázal som to jej, pretože ona potom už nemala to potešenie, že niečo vidí. Prakticky vedela tú hru, mala ju prečítanú niekoľkokrát, takže teraz sa tak teším, keď príde na premiéru a ani nevie, čo ja vlastne idem hrať. A či je to lepšie? Neviem to posúdiť, nemal som partnerku akože na javisku, rečku, ale dobre je to, keď má ten partner pochopenie pre toho herca, pretože naozaj niekedy je to také, že si nervózny, nič nechceš, nič, dajte mi pokoj, ja potrebujem to. A ako hovoril nebohý Števko Babiak z Banskej Bystrici, hovoril, keď nemáš doma kľud, ani na javisko nechoď. To je pekné. Musíš mať to zázemie také. Ako si sa teda pripravoval na premiéry? Ako si to prežíval? Aký si typ herca? Keď napríklad už je piatok, staneš, čo sa s tebou deje? Večer je premiéra. To, čo dnes, povedal si, že ma pozývaš sem na tento rozhovor a ja som od 5. hore. Včera v noci som rozmýšľal, že čo vlastne povedať. Všetko, čo som si pripravil, som zabudol. A hovoríme teda takto, akože sa vraví, že varíme z vody. Ale no samozrejme, že to nie je tréma. Je to nervozita a tá pramení zo zodpovednosti. Pretože keď si divák zaplatí vstupenku a chce vidieť naozaj hodnoverný 100% podaný výkon a nie teda, že tam herec skokce, mekce, neviete, čo má povedať. Takže myslím si, že som zodpovedný človek a mám tiež určité také, že nerád som pred premiérou dlho v divadle. Dokonca sa mi stalo, že som sa vyzliekol z kostýmu a išiel som sa prejsť po námestí a potom som sa vrátil do divadla a obliekol som sa znovu. To z tej nervozity pravdepodobne, že aby si nejak zahnal ten čas. Máš nejaké také rituály pred premiérou alebo pred predstavením nejakým náročným, čo ti pomáha?
Mám súkromný taký jeden rituál, áno. Nedá sa aj povedať, že čo? Prečo nie? Ja nechcel by som ho porušiť. Vieš. Aha, ja tak dobre, potom, dobre, aby to fungovalo. Vedia to len dvaja. Ja a ten, ku ktorému sa pomodlím. Dobre, dobre, dobre. Vládko, keby si mohol vybrať takú jednu postavu z tých X, ktoré si hral, je taká nejaká, ktorou by si chcel byť? Ktorá bola pre teba tak naplnená múdrosťou, nejakým posolstvom, niečím takým, do čoho by sa chcel prevteliť? Nie. Také ambície som nikdy nemal a ani proste, že byť niekým, pretože vždycky musíš za tou postavou ešte vidieť autora. Že sú to myšlienky toho človeka, ktorý sa rozhodol dať to na papier, stvoriť tú postavu, vzniknúť a častokrát je úplne vymyslená. Čiže byť niekým vymysleným to asi nie, ale tak, že obdivoval som, áno, tak toto je, ak je to pravda, ak to naozaj nie je vymyslený príbeh, tak to je akože super. Ale konkrétne myslím si, že nie. Nebol som nikdy tak. Ja sa teším na to, čo mi ponúknu. Uh-huh. A o čom sníva Vladimír Rohoň, keď je sám? No, snívať o tom, aby sme boli zdraví, aby boli hlavne teda zdraví moji najbližší, moji vnúci. A často tá myšlienka, vieš, už uteká za tými, ktorí tu nie sú a rozmýšľa, že ako to bude. No, ale aby sme ešte nejak neboli takýto smutní, možno na záver nášho rozhovoru, predsa len ešte spomeňme, že máš pred sebou, alebo teda za sebou máš jednu premiéru a čaká ťa druhá premiéra, ale toho istého predstavenia, autora Aldo Nikolaja Dobrý ročník, kde účinkuješ spolu so Štefanom Šafárikom a Dominikou Výrostek-Misárovou. Mohol by si nám povedať teda, o čom je to predstavenie a kde teda konkrétne vás môžu vidieť diváci a kedy? No tak druhá premiéra bude 9. septembra. A bolo to rozdelené tak, pretože ja som, ako táto hra bola určená nám ako jubilantom, ja som mal 1. mája 75 rokov a Števko Šafárik bude mať teraz v sobotu 6. 80 rokov. A nepatrí sa oslavovať pred, takže sme povedali, že po mojich narodeninách bola akože tá prvá premiéra, to bolo na záver sezóny a na začiatok sezóny bude druhá premiéra venovaná ako Števkovi k jeho 80. narodeninám. No o čom to je? Je to hra, ktorá sa tu už hrala pred 40 rokmi pod názvom Dvaja na lavičke a Števko Šafárik dokonca hral tú istú postavu, ktorú hrá teraz. Ako mladý človek ešte mal ju hrať pán doktor Ivan Macho, ktorý onemocnel, zobrali ho do nemocnice a bolo to preobsadenie. Števkovi prirobili parochňu inú šedivu, prirobili mu nejaké, nalepili nejaké naboky, urobili z neho staršieho pána a dostal tú postavu, ktorý sa veľmi pekne zhostil a myslím si, že to bol dosť taký zlom, že odtedy začal dostávať charakterné postavy. No o čom je tá hra? Dvaja starí páni, ktorí sa nechcú priznávať k tomu, že aký majú život, sú osamelí a tak sa medzi sebou začnú troška ako kamarádiť a to a už keď je to také intimnejšie, tak povedia pravdu o sebe, ako to je, ako ich ten život trápi, ako ich trápia ich deti, ako ich nevedia pochopiť a rozhodnú sa teda, že odídu k moru do dedinky, v ktorej jeden z nich trápil detstvo, stále sa tam chce vrátiť, celý život túži vrátiť sa tam do kraja jeho matky. No a keď sa rozhodnú k tomu kroku, že teda pôjdu, už majú všetko kúpené a pripravené, tak teraz preruším, príďte sa diváci pozrieť. Je poučenie, alebo teda kredo tej hry je také, že sny si treba plniť, ale treba si ich plniť hneď. Mm-hmm. Keď sa už tam človek ide dostať, už to more nemusí byť také, už tá dedina, alebo ten dom už nemusí stáť. Tá láska, na ktorú celý čas človek spomína, už má šedivé hlasy a deravé zuby. Čiže ak má človek, to je jedno, koľko má rokov, ak má túžbu a chce si ju splniť, tak nečakať a splniť si ju hneď. No, tak vidíš, to by mohli byť aj také možno posledné slova, ale nebudú, pretože ja by som teraz ešte naozaj dal rád priestor tebe, aby si možno ty sám za seba povedal napríklad, na čo si prišiel na základe tých svojich životných skúseností, že o čom je teda ten život podľa Vlada Rohoňa, čo by sme si mali na ňom vážiť a možno napríklad, či by si niektoré veci v živote robil inak.
Keby boli, by sme v nebi. No, to sa robí. Určite, že by som určité veci robil inak. Ale o čom je život? Život je o tom, myslím si teda podľa mňa, zachovať si svoju tvár. Doslova neznášam, keď je niečo unizono, keď je niečo módne a všetci to musia robiť. To proste nie je, keď ti niekto vnucuje, že toto je správne. A čím som starší, naplňa sa ten taký vtip, že kedy je človek starý? Starý je vtedy, keď sa v učebnici dejepisu svojho vnúka dočíta o veciach, na ktoré sa pamätá. Ale pamätá sa, že to bolo inak. Že tým mladým ľuďom niekto niečo sugerováva, niečo im vnúcuje podľa toho, ako sa to kedy hodí. A to, čo bolo kedysi pravdou, sa stalo zlou. Dnes za ťažké peniaze sa chce k tomu niekto vrátiť a tvári sa, že vymyslel, ako vraví jeden náš politik, koleso. Ja si pamätám, keď som prišiel bývať do Zvolena pred každým obchodom na námestí, bol stojan na bicykle. Potom prišla móda, keď chodili po námestí policajti a dávali pokuty, keď išiel niekto na námestí na bicykli. A dnes za drahé milióny zelenou farbou natierame čiaru, že toto patrí bicyklom. A chceme vrátiť veci, ktoré mali byť normálne a mali zostať tak, ako boli. A bolo by to, myslím si, krajšie a lepšie. Ale niekto nám vnúcoval svoj názor. A hovorím, to ja neznášam. Nech sú ľudia tak, ako ich vychovala mama a otec. Nech si to pamätujú a nenechajú sa ovplyvniť. No a na záver nejaké obľúbené moto, citát, myšlienka, ktorá ťa sprevádza celým životom a ktorá sa ti tak v živote osvedčila? No, ja hovorím, že byť užitočný. To je také, si myslím, že keď ťa niekto chce, potrebuje, tak je to jednak dobrý pocit a jednak si platný v tej spoločnosti. Keď si sa pýtal predtým na to, že s manželkou, ako keď robila v tej pokladni, zase je to jedno z vyznamenaní, keď si prišli ľudia kúpiť lístok a nevedeli, že ona je moja manželka. A pýtali sa, kto tam hrá. A hrá tam aj pán Rohoň, aj pán. A manželka prišla taká domov, že niekedy aj že žiarlivá. A niekedy povie, vieš, ako mi dobre to padlo, ako je to fajn. Že keď ťa ľudia chcú, keď nie si nadbytočný, že proste niekto vstane a odíde z divadla, lebo bože, čo tam ten. Tak to je také dobré. A ešte možno moja posledná otázka. Ty si kdesi povedal v nejakom rozhovore, že sme zostarli na cudzích osudoch. Bolo to starnutie pre Vlada Rohoňa príjemné, zmysluplné? Každá hra ti niečo dá. Každej hre dáš niečo ty. Dáš niečo zo seba. To sa nedá proste. Človek nie je robot, nie je automatom. Musí tam byť to tvoje troška ego a to tvoje zmýšľanie, ten náhľad alebo aj nadhľad nad tou rolou. Ale veľa rolí mi dalo také, že poučenie, niektoré aj výstrahu. Toto pozor, toto nerob. A celý ten môj život, pretože som sa tak vždy snažil nejak to dať aj na papierik trocha aj završovať, tak ten herecký život bol asi taký, to niekedy prípada, že už ako si píšem nejaký nápis, čo zostane po mne, ale dávno som si napísal takú veršovanku. Kostým môj býval strakatý a zdobila ho záplata. Nešili pre mňa brokáty či dlhé plášte zo zlata. Hrať šašou, bláznou, bol kus driny. Ale ja som si stále vravel, nech. Tváriť sa múdro, prišli na svet iný. Mňa sem Boh poslal ľuďom dávať smiech. No, tak ak ste, milí poslucháči, dopočúvali až sem, verím, že ste mali aj z tejto citácie veľmi príjemný zážitok. Vlado, ja ti prajem teda do ďalších dní a rokov hlavne pevné zdravie, pretože viem, že my herci, a teda samozrejme nielen herci, sme na to obzvlášť citliví. Keď nie sme zdraví, tak sa nám aj ťažšie hrá. A prajem ti, aby si, pokiaľ teda sily dovolia, zostal na tom Zvolenskom javisku čo najdlhšie a aby si ľuďom z neho vždy rozdával tak, ako doteraz, veľa dobrej nálady a smiechu, ktorá nám ako si v tejto dobe veľmi chýba. No a ak máš ešte nejaké nesplnené sny, čo vieš len ty sám, tak nech sa ti splnia. Všetko najlepšie, Vlado, a ďakujem za rozhovor. Ja ti veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Dúfam, že sa splnia, pretože ja som povedal raz, že som v živote neletel lietadlom.
A k 75. narodeninám mi kolegovia kúpili vyhliadkový let na Zvolenou. Tak to mám prichystané a o nejaké 2-3 týždne mám zakývam z lietadla a budem mať už a tam splnené všetko, čo som v živote chcel. Ďakujem.